vykotvovať do trojpolu vypínačom, poloha 0, 1, 2. Poloha 0, všetko vypnuté, poloha 1, svietia svetla, v tomto prípade snad nazornené zelenou a modrou ledkou. Okrem toho zábledkou svetla na smerovke, v mojom prípade to červená dióda. 2 rýchle záblesky za sebou. Toto je poloha číslo 1 a poloha číslo 2. Zapína sa k tomu ARIA reflektor vystavený. Čiže svietia obrysové svetlá. To sú tieto. Tento fungujú zábleskové svetlá a pristavte reflektor. Zasne späť do polohy 1. Zasne pristavte reflektor v polohe 0. Sú vypnuté všetky svetlá modely.